Ďurko tancuje, postupuješ do divadla. Chyba Expo Arene v Bratislave a ďalší pozitívny človek. Čau. Ahoj, ahoj. Ty si? Ďuri. Čau, Ďuri, Ďuri, odkiaľ si, ahoj. Ďurko? Z Martina. Ďuri je z Martina. Veselá iskra v očiach. Máme radi takých ľudí. Volám sa Juraj Hilica, mám 29, už ide ťahať na 30 a som z Martina. Máme takú rodinnú firmu, tak tam vlastne vypomáham. A to je moje zatiaľ to živobytie. Vlastne vyrábame plachty, všelijaké terasy a kamióny a také veci. Kalcium som si dal pichnúť, lebo vlastne som po svadbe, sme mali svadbu cez víkend. Kamarátovi som hral na svadbe. No a vlastne hlasivky dostanú vždycky na frak. Aspoň trošku sa bojíš. Tak mám predtým rešpekt, určite. Hej. Keby som sa nebal, tak mi na tom nezáleží. Takže už ako malé dieťa, keď som mal 8 rokov, tak som začal spievať už také ľudovky a robil som doma rodičom nervy. A v kuse hrám, ja proste potrebujem byť medzi ľuďmi a deliť sa o tú muziku a ma to veľmi baví, lebo mal som aj také obdobie, keď som potreboval byť sám zavretý a som iba nahrával a si tvoril, ale to je také, už potom človeka začne chytať taká depka, že už potrebuje s tými zvonku a dať to zo seba všetko preč. Hajde, Ďuri. Ďakujem. Dobrý večer, prajem. Jak se jmenujete? Juraj, ja by som sa chcel s vami podeliť o svoju tvorbu. Vlastne budem hrať na klavír a potom aj na gitaru a ešte popri tom aj spievať. Otco mi stále hovoril, že kašľ na toto, že nikdy z toho nič nebude, proste rob niečo dôležitejšie, čo ťa uživia tak. Aj keď na mňa to vplývalo tak, že ja som si vždycky povedal, že mňa to nakoplo vlastne. Je presný opak, že no veď, počkaj. Teda všechny písně si skládáte sám? Tak. A sám si to aranžujete teda, nebo? Snažím sa. Profesionálny muzikant je podľa mňa ten, ktorý sa s tým živí. Ja sa tým zatiaľ ešte neživím, ale tak mám taký sen, že raz by motika mohla vystreliť. Chceš ještě něco říct, nebo už rovnou to rozbalíš? Ja by som chcel hlavne vám povedať, ja nemusím rozprávať, ja som rád, keď nemusím rozprávať a moja muzika rozpráva za mňa. Tak Těšíme se moc. Kde sa stratil význam slov, čaro krásnych príbehov. Skončíme už s tou hrou, zákernou, nezmyselnou. Ničíme vlastný dom, Čože? bez úcty spíme v ňom. Keď však ničiť začne on, zrazu bezradný je každý trón. Prečo sme o ňom nepočuli ešte? Kde si bol, Ďuri? Kde si bol, Ďurko? Zároveň tajú plná, aká si krutá, zároveň nádherná. Ty nám dávaš to, čo si zaslúžime. Ty nám vraciaš to, čím ťa bolí. Ja milujem našu zem, tak milujme spolu. Milujem našu zem, tak milujme spolu.
Ďakujem vám veľmi, veľmi pekne. Tak sa asi zblázni, nie? Ďakujem, priateľia. Tak teda ty miluješ naši zem a já miluju tebe. Já si měla prostě pocit, že vidím celou kapelu, ještě navíc skvělého skladatele, že vidím k tomu videoklip, na tebe se hezky kouká, ty jsi neuvěřitelný muzikant, neuvěřitelný zpěvák, umíš na všechny nástroje, umíš si napsat píseň, která navíc má grády. Ďakujem, ja si to Seš- veľmi vážim, že... Neuvěřitelný, neuvěřitelný. Tak ty jsi v podstatě sen každého producenta. Dneska je taková doba, že už producenta úplně nepotřebuješ. Zvlášť ty. A navíc, když tohle všechno umíš, tak jediný tvůj úkol momentálně je to v podstatě nějakým způsobem dostat mezi lidi, což myslím, že teď děláš. A myslím, že se to tak i stane. Otázka je, kdy to bude, jak to bude, ale myslím, že to bude, protože tady vlastně to není tomu, co vytknu. Ono je to vlastně, tam je všechno správně. A navíc je to u nás takový zpěvák Tomáš Klus, takový můj spolužák, on chodí boss, blbě hraje na kytaru, blbě zpívá, všichni mu to věřej. A Ale robí to zo srdca. Mně se páči. Jo, já vím. No ale ne, já nechci nějak, to neříkám, že ho chci pomlouvat, ale ty totiž umíš na ten nástroj, umíš zpívat, sám si to složíš, tak jsi pro mě Tomáš Klus na druhou a vlastně, jestliže on u nás porazil ve Slavíku Karla Gotta, no tak já nevím, co tady budeš dělat, koho tady budeš porážet, ale... No už bohužel tady prý Slavíka zrušili, což teda Ale- kvůli tobě bych to obnovila. Jako já taky už zlatýho nemám, ale pro mě finálový číslo prostě, no. Prišiel si s takou krásnou mužskou čistotou, s takou silou, s takou láskou, že úplne som až zamilovaná do tvojho vystúpenia. Verím, že sa uvidíme vo finále. To, čo povedal Jakub, úplne sa po to podpisujem, že keď môže fungovať Tomáš Klus, musíš fungovať ty. Som rád, že si k nám prišiel. Veľmi, veľmi rád. Ja som veľmi rád, že som prišiel a som si to užil fest. Super, dúfam, že to budeš A ešte víš, užívať. jak my? Jak my? Ďakujem vám, veľmi pekne. Tak poďme hodnotiť. 3, 2, 1. Postupuješ. Dobrá písnička. Perfektní písnička, dobrá písnička. Dobre vystavený poprok. Smíchal brutálně ten základ. že Hele, to ale hrálo to byla jako dobrá vado. písnička. Dobrá. Jako vystavená, dobře. No, Fakt jasně, dobrý, no. no. Počúvaj, Ďakujem, chalani. veľmi sme si to užili naozaj. To ma teší. Bolo to fantastické. Vieš, ak vezmeme, ja neviem, spevácké súťaže, alebo túto našu talentovú... Veľakrát sú to ľudia, ktorí zaspievajú cudziu pesničku a niekedy aj naozaj veľmi dobre, ale a to je aj osud mnohých kvázi víťazov a hviezd z tých súťaží, že potom zrazu potrebovali vydať album a sami si pesničky napísať nevedeli, písali mi ich niekto iný, dopadlo to celé tak nejako kadejak a čudne. Viem, o čom rozprávaš, preto ja som si vybral vlastne túto súťaž, že tu môžem byť sám za seba, za svojou tvárou. Presne tak, so svojou hudbou, ktorá oslovila. Je super. Chalani, rád vás vidím. Aj my ideme radi, ty si že archetyp. Pamätaj si tento moment, fixuj tento moment, Jurko, lebo práve sa ti zmenil život. Čau. Ahoj, čau. Milý človek. No. No, maminka, čau. Niekde som postupil. Boli z tej pesničky bez očarení. Som fakt rád. Nádherně zpíval a ta písnička byla dobrá, měla prostě Milica. vývoj, všechno.